Hačiko, Hačiko. Takéto zajačiky. No tak ukáž. Takéto to šupolie nebol zlý nápad. A od šupolia ksenu. Pre vás dvoch, Kristus voskres. To je presne tak. Monika vyrába. Ide z okresu do okresu. Zajačikov zo sena. Ty sú krásne. Je ich tam ešte dosť, to sú pre vás. Jej. Naozaj sú fantastickí. A dá sa Moni... to zjesť? Nie. Nie, dá sa to len však seno? Pýta sa Šoko, že čo znamená Kristus voskres, tak len poviem, pri cirkevných sviatkoch pravoslavných verecích sa zdraví na každý sviatok ináč. Narodení, napríklad na Vianoce sa Kristus raždajca slavíme, vždy sa odpovedá ináč. A Kristus voskres znamená, že Kristus vstal z mŕtvych. Aha, že vzkriesený. Vzkriesený. A odpovedá sa vo istinu voskres, to znamená naozaj, že 100%. Skutočne, áno, naozaj vstal z mŕtvych. Krásne. Tak toľko malý exkurs. Toto sú veci. Tradícia zvykov. Už je aktuálna záležitosť. A. Zajačiky, to už príchod jary. My to takto voláme. Hej, príchod jary. Zajačeky. A to seno treba pravdepodobne pripraviť skôr, lebo v zime som ja nenašiel nič. Tak treba už myslieť na to v lete. Čiže treba pokosiť, pohrabať, aby z toho usušiť, aby z toho bolo seno. Nie všetko vyfajčiť hneď. Možno aj to do budúcna. Ale keď to nebude aktuálne, tak môžeš ho ušúľať. A robíte aj veľkých, aj malých, lebo toto je univerzálna veľkosť. Nie, toto je ten najmenší. Najmenší. Aký je najväčší? Kamión šúľať, hovorím. 1,20 m. To bol najväčší, to bol strašne ťažký. To bolo aj veľmi pracné, ale podarilo sa mi to. Ako dlho kosili tú lúku? Tak, ak sa podarí za leto, nie je to veľká lúka, je to také maličké, tak trikrát treba obrátiť. A vy si to tak pestujete, tú trávu, vyslovene na zajačiky, že viete, z tohoto pestuje. Budú len zajace. Nie, to aj otec mi kradne pre zvieratá do lesa. Aha, tak to sa musíte byť. A čo, nezožerú, z toho sú zajace? Robím aj sliepočky a robím aj venčeky. A robíte aj vajíčka k tomu? No, robím vajíčka, robila som ich raz. To mám taký príbeh z obce. Jakubany mi zavolali, že by chceli Jakubiane. Toho. Jakubiane. Jasne. Zavolali mi, či by som nespravila veľkého zajaca, že to chcú na obec, aj k tomu veľké vajíčko. Tak ja hovorím, vajíčko som ešte nikdy nerobila, ale tak vyskúšam. Začala som to tam krútiť. Vznikla z toho prvá guľa. Tak nič, idem na druhé. Tak snehuliak zrazu. krútim. Druhá guľa. Tak ešte vyskúšam to raz. A keď som to tak krútila, pozriem, opäť vôbec sa to nepodobalo na vajce, tak som chytila nervy, začala som potom stúpať, hodila som to tak na dvor a ako sa to tak kotuľalo, pozerám, wow, z diaľky to je vajce. Tak vzniklo vajce v podstate. Tak to vzniklo takže vajce. Každé... Áno. Dobre obúchať o zem. A z presne čohokoľvek tak. Môže byť vajíčko. Presne tak. Ďakujeme veľmi pekne, to naozaj krásne, teda musíme naozaj zatlieskať a pochváliť. Ďakujeme. Moniku z Folvarsku, ktorá takýchto zácov zo sena vyrába. Ďakujeme.